Čo urobíte v novom volebnom období? Ako docielite, aby sa vaše predsavzatia naplnili? A ako budete spolupracovať s kolegami, poslancami, starostom a úradom? Tieto tri otázky sme položili 12 novozvoleným poslancom. A tu sú ich odpovede. Veľmi radi by sme do Devinskej Novej Vsi vrátili späť rýchlo zdravotnú službu, ktorá tu pred pár rokmi bola, lebo si myslím, že obec s takýmto množstvom obyvateľov by si zaslúžila mať túto službu nejakým spôsobom po ruke. Som mamina, mám dve deti, čiže rada by som sa angažovala aj čo sa týka v školstve nejaké veci, lebo viem približne, kde sú nejaké medzery a čo by sme mohli teda zlepšiť. Vieme, že počet detí nám stále rastie v Devinskej Novej Vsi a taktiež moja slabosť, alebo ako by som to nazvala, nejaké sociálne cítenie, čiže aj v nejakej sociálnej oblasti by som sa teda rada nejakým spôsobom angažovala, ak to bude možné. Ako chcete docieliť, aby sa tie vaše predsavzatia splnili? Tak ja verím, že sme tu dospelí ľudia, pán starosta plus nás, teda 12 poslancov miestneho zastupiteľstva. Verím, že naozaj budeme hájiť nejakú tú ideu, že sme tu pre ľudí, sme tu pre obyvateľov Devinskej Novej Vsi. A verím, že budeme naozaj vedieť potlačiť nejaké to svoje ego, budeme vedieť robiť kompromisy, aby naozaj sme dokázali tým ľuďom, ktorí nám dali dôveru a zvolili nás, že naozaj chceme tú vec zlepšovať, budovať efektívne, bez nejakých veľkých dlhých rečí. Teda ja som typ človeka, čo nemá rád dlhé reči. Skôr dohodnúť sa aj naozaj makať, pracovať, aby boli vidieť po nás nejaké výsledky. Naozaj reálne výsledky. Aby ľudia si mohli povedať, že to bola dobrá voľba a že sme na správnom mieste. Takže aby som sa rád podielal na tej bezpečnosti, potom na tých voľnočasových aktivitách a samozrejme možno na dobudovaní alebo respektíve zdokonalení zdravotnej starostlivosti občanov. Ako to chcete docieliť? Tak budem presvedčať kolegov, ktorí tu sedia. A si myslím, že to sú také základné piliere, pretože sme sa bavili o tom, že pokiaľ sa nám decka nudia, tak vieme, ako to tu vyzerá s kriminalitou a s drogami. Takže musíme urobiť všetko preto, aby sa nám mladí nenudili. A druhá vec, čo sa týka toho zdravotného stavu, tak si myslím, že to je základným pilierom pre každého jedného človeka. A dotiahnuť sem schopných lekárov a takisto tú zdravotnú službu pre tých ľudí si myslím, že je ozaj základom. Máme tu veľa dôchodcov. No a tretia vec, čo sa týka tých športových aktivít, si myslím, že ešte máme veľké rezervy v Devinskej, aby sme dosiahli možno taký stav, ako je v iných mestských častiach. Takže toto sú pre mňa priority. Moje najväčšie priority sú v oblasti strategických dokumentov, čiže to sú napríklad územné plány zón na kolónii za Majerskom. Ďalej v oblasti dopravy je to koncepčné riešenie cyklistickej dopravy a zároveň aj hromadnej a osobnej dopravy. A ako to chcete docieliť? Chcem dosiahnuť konsenzus spolu s ostatnými poslancami. Je výhodou, že vlastne tu žiaden klub nemá väčšinu v zastupiteľstve a tak takéto dohody sa budú rodiť ľahšie. Do tohto volebného obdobia som išiel s troma požiadavkami, ktoré sa budeme snažiť presadiť. V prvom rade samozrejme najviac Devinsko-Novovešťanov trápi parkovanie, takže parkovanie bude určite priorita. A ďalšou mojou prioritou, tak ako som to deklaroval aj vo svojom volebnom programe, tak bude takisto riešenie verejného poriadku a bezpečnosti občanov a samozrejme podpora vybudovania nového kamerového systému. A ako chcete docieliť naplnenie tých vašich predsavzatí? Samozrejme, jednoducho len komunikáciou v rámci zastupiteľstva a spolupráce s pánom starostom. Bez tohto to zrejme nepôjde. Takže budeme hľadať určite spoločné riešenie tak, aby boli Devinsko-Novovešťania spokojní. Chcem presadiť, aby sa Devinska zlepšila, aby čo naviac, aby sme spolupracovali všetci spolu a že by to, čo sme sľúbili a slova v našich našom pláne, že čo máme, aby sme to radi splnili. A posnažíme aspoň čo najviac, aby sa z toho splnilo. A ako chcete docieliť, aby sa tie predvolebné sľuby aj naplnili? Spoluprácou. Ak budeme všetci spolu spolupracovať, tak vieme Devinsku spraviť lepšou. Asi také možno základné veci by bola taká úplná transparentnosť toho, akým spôsobom sa rozhoduje. A čo by som chcel presadiť je asi to, čo tých občanov reálne trápi, to sú napríklad výruby, ktoré vidia, že sa teraz realizujú, keďže ja sa
životnému prostrediu venujem, tak aby sme naozaj aj k tej zelení pristúpili takým inovatným, dnešným spôsobom, nájsť možno zhodu aj v tom, že teda samozrejme potrebujeme aj to parkovanie, potrebujeme samozrejme mať aj zeleň a presadiť to, že to není v nejakom rozpore, teda to je fakt, ale uviesť to aj do tej praxe, aj v Devinskej, pretože naozaj tieto dve veci sa nemusia byť, tak ako to vidíme dnes. A určite budem rád, keď sa mi podarí presadiť napríklad takúto drobnú, ale zásadnú zmenu v tomto smere. Ako to chcete docieliť, aby ste tie svoje predsavzatia aj naplnili? Tak predpokladám, že jedine dialogom a presvedčaním aj ostatných kolegov v zastupiteľstve o tom, že teda ten, ktorý návrh má zmysel pre všetkých občanov Devinskej Novej Vsi. Chcel by som presadiť dve zásadné veci. Prvá vec, aby spolupracovali starosta, miestne zastupiteľstvo a komisie, pretože minulom volebnom období to tak nebolo. A druhá vec, aby všetky tieto volené orgány komunikovali s obyvateľmi Devinskej Novej Vsi. Ako to chcete docieliť? Rokovaním s kolegami, s pánom starostom. Ja si myslím, že už nový pán starosta urobil kroky, ktoré sú veľmi pozitívne z tohto hľadiska. Napríklad zajtra bude stretnutie s občanmi v Istra centre. Nepamätám si, kedy naposledy takéto stretnutie starosta zvolal, takže vidím to pozitívne. V volebnom období by som chcela presadiť najmä sociálny taxík pre zdravotne postihnutých občanov a pre seniorov, ktorý by im uľahčoval cestu k lekárom na nákupy a na rôzne kultúrne alebo rodinné podujatia. Ako to chcete docieliť? Chcem to docieliť rokovaním s pánom starostom o navýšení rozpočtu na tento sociálny taxík. No tak začať treba tými vecami, čo najviac horia. To je naozaj neutešivá situácia ľudí na Opletalovej ulici. To myslím smrteľne vážne a ako mestský poslanec naozaj sa o to budem snažiť zasadzovať. Ďalšia vec, čo sa týka mestskej hromadnej dopravy, dlhé klbové autobusy na linku číslo 20 a 29, jednoducho to je potrebné spraviť okamžite. A snažiť sa zlepšiť komunikáciu miestneho úradu, ktorý momentálne, respektive doteraz, komunikoval veľmi, veľmi slabo a máme viacej podnety od občanov. Ako to chcete docieliť? Viete, ja si predstavujem, že vedenie mestskej časti to je v podstate ako taká loď, ako taká veslica. Že starosta je ten, čo drží to kormidlo a tí poslanci sú tí, čo veslujú. Pokiaľ zlyhá komunikácia u jedného alebo u druhého, tak tá loď nemôže jednoducho prísť do toho správneho prístavu, ale pokiaľ je tam určitá symbióza a dokážu spolu poslanci a starosta komunikovať, tak si myslím, že dennodenne sa to dá naplňať. My máme konkrétne už nápady a zámery, ktoré budeme už prezentovať aj zajtra na stretnutí s občanmi, kde by mali byť vytvorené určité projektové týmy s poslancov, ktorí budú prierezovo naozaj v týmoch a v pracovných skupinách so zamestnancami mestskej časti, tak aby tie konkrétne zámery, konkrétne body mohli byť naplnené a aby mohli byť hlavne každý mesiac odpočtovanie, čo sa v ktorom bode urobilo. Chcela by som dotiahnuť veci, ktoré sa mi nepodarilo v minulom období a samozrejme aj nejaké tie nové projekty, ktoré sme si predsavzali a to je napríklad zošľachtenie okolia rybníka a jeho aktiváciu pre rekreačné účely. Ale samozrejme aj rôzne drobné úpravy, ktoré sa týkajú občanov Devinskej Novej Vsi, najmä čo sa týka dopravy, konečných zastávok, MHD a podobne. A máš predstavu o tom, ako predsavzatia aj docieliť? Prezentoval sa tu pán primátor Bratislavy, ktorý deklaroval, že s nami bude komunikovať, tak ja verím, že tá komunikácia bude lepšia ako s minulým primátorom. A práve to je tá oblasť, ktorej nám on vie pomôcť. Čiže napríklad jeden veľký môj cieľ je aj vyriešenie záhradkárskych osad, ktoré tu máme ako území mestskej časti. A toto je naozaj možné len za pomoci primátora mesta Bratislavy. Ja by som povedal, že v tom dobrom pokračovať a to, čo nebolo až také dobré, zlepšiť. A konkrétne množstvo dobrých projektov, ktorých by som pokračoval, naozaj či už v tej športovej oblasti, ktoré sa najviac venujem, či už je to podpora klubov alebo rôzne investície do športových areálov, alebo na druhej strane, čo by sa dalo podľa mňa zlepšiť, tiež už som možno párkrát spomínal, je komunikácia smerom k občanom, ale aj vo vnútri, čo sa týka starostu a poslancov navzájom. A taktiež veľkou témou a takou pálivou v našej mestskej časti je bezpečnosť, takže na tomto určite sa dá pracovať a
a samozrejme rôzne dobré projekty budú prichádzať, tie si budeme snažiť podporovať a tak. Ako to chcete docieliť, tie svoje predsavzatia? Ono to je vždycky krok po kroku, prípad od prípadu. Už sú rôzne návrhy, prichádzajú z rôznych platforiem, či už je to naše zastupiteľstvo, alebo spolupráca s mestským zastupiteľstvom, alebo rôzne iné projekty medzinárodné a tak ďalej. Čiže a naozaj by som ešte nezabúdal na občanov. To je veľmi dôležitá časť práce poslanca, je počúvať, čo chcú občania našej mestskej časti a snažiť sa hľadať aj spolu s nimi riešenia. Ja sa chcem hlavne venovať školstvu, mládeži, čo sa už týka rozšírenia kapacít základných škôl, škôlok, vybavenia týchto škôl, takisto aj detským ihriskám. A takisto sa chcem venovať aj rozpočtu, systému prideľovania dotácií a chcem, aby občania rozhodovali šťastí o rozpočte, to znamená formou participatívneho rozpočtu. Čiže ako to chcete docieliť? Samozrejme dobrou spoluprácou so starostom, s ktorým zatiaľ sme, keď sme si prešli naše programy, zistili sme, že je tam veľká zhoda, tak to je jeden základná vec a takisto chceme hľadať podporu aj medzi poslancami a tretia možnosť, akým to dosiahnuť, je vlastne spolupráca so širokou odbornou verejnosťou. Slovo spolupráca zaznelo najčastejšie v predchádzajúcich odpovediach, ako chcú spolupracovať poslanci so starostom a úradom. Ja som väčší optimista, ja stále vidím spoluprácu veľmi pozitívne a ja si myslím, že sa nám to podarí dosiahnuť, pretože si myslím, že v komunálnej politike nie je dobré sa hrať ozaj na nejakých veľkých politikov, v každom prípade tu ide o občanov a musíme presadzovať vlastne to, čo tí občania požadujú. Takže na tú veľkú politiku tu nie je priestor, ale tu je ozaj, to je ten prvý kontakt s občanmi a na základe toho musíme pracovať. Myslím, že spolupráca bude veľmi dobrá, tak ako aj v minulom volebnom období sa budem usilovať o pravidelný kontakt tak s poslancami, ako aj s pánom starostom. Ja som taký samoraz, pretože z mojej koalície som bol zvolený jediný, ale myslím si, že v tejto našej dedinskej politike by sme sa nemali hrať na nejaké politické kluby alebo politické strany. Jednoducho určite každý z mojich kolegov poslancov, každému ide o jednu vec a o to, aby Dedinská napredovala. Koniec koncov, ja som si preštudoval ich volebné programy, sú veľmi podobné. Takisto volebný program pána starostu je veľmi podobný. Nevidím dôvod, prečo by sme nevedeli spolupracovať v prospech Dedinskej Novici. Ja som optimista, ja si myslím, že ľudia si vybrali dobre, aj starostu, aj poslancov a teraz je to na nás, aby sme ich dôveru nesklamali a naplnili ich očakávania, ktoré určite nie sú malé. Predpokladám, že sa budeme stretávať aj na nejakých neformálnych stretnutiach, okrem komisí, ktoré sú odborné a niektoré veci predrokovať ešte možno so starostom predtým, než prídu medzi poslancov, aby sme si k tomu vedeli povedať svoje návrhy a pripomienky. Niektoré veci sa obrúsili a v podstate už tie materiály, ktoré budú prichádzať, boli mnoho čistejšie a odborne a profesionálne spravené. No, ja som momentálne naplnený miernym optimizmom. Nie ja, ale voliči si vybrali v podstate, že pán Krajčír a zastupiteľstvo naozaj budú musieť a myslím si, že ani nič nebrani tomu, aby spolupracovali. Voliči to tak rozhodli, voliči to tak chcú. Je to vidieť aj z toho, že v podstate poslanci s podporou Združenia Dedinská inak dostali veľmi silný mandát do zastupiteľstva. Pána Krajčera si zase vybrali za starostu, čiže my nemáme iné možnosti, ako naozaj skúsiť reštartnúť tie doterajšie vzťahy medzi zastupiteľstvom a bývalým starostom a pokúsiť sa naozaj o zmenu k lepšiemu. Nemám problém zahlasovať za každý dobrý návrh. He. A ak budú dobré návrhy, není problém, vieme sa dohodnúť, takže budem rád spolupracovať so všetkými. Ja si myslím, že som nemala problém spolupracovať ani v minulom volebnom období s nikým, ja nemám vyhranené názory. Ja si myslím, že všetci by sme mali konať tak, aby sme konali v prospech Dedinskej Novej Vsi a nejaké delenie sa na koalície, opozície, nezávislých poslancov nepatrí do miestneho zastupiteľstva. Úplne jednoducho základná komunikácia o veciach, ktoré majú zmysel, na ktorých teda očakávam, že bude zhoda a taká normálna ľudská komunikácia. Myslím, že nič špeciálne v tomto smere neočakávam iné. Tak dúfam, že to tak bude. Spolupráca je vždy o komunikácii, takže v prvom rade budeme musieť spolu komunikovať, hľadať spoločné prieniky v rámci svojich volebných programov, pretože
všetci, ktorí študovali volebné programy jednotlivých kandidátov a samozrejme tých, ktorí boli zvolení zo zastupiteľstva, tak tie prieniky sú naozaj veľmi veľké. Takže verím, že nájdeme spoločné prieniky a že Devinsko Novovešťania budú spokojní s rozhodnutím, ktorý sa prijme v rámci zastupiteľstva. Ja som typ človeka, ktorý je úprimný a otvorený, ale viem si povedať názor, si myslím, slušne. Takže verím, že naozaj v takomto duchu bude prebiehať komunikácia medzi nami všetkými ako kolektív a že naozaj budeme vedieť vychádzať, raz ustúpi jeden, raz druhý a naozaj verím, že sa budeme vedieť dohodnúť ako dospelí ľudia. Sme tu, myslím si, že viacerí na rovnakej vlne a zároveň aj do mesta nám veľmi blízko, keďže pán primátor je z rovnakého tímu ako ja, takže aj takto sa dá táto spolupráca rozširovať. Svoju predstavu o komunikácii s mestskými časťami má aj budúci primátor Matúš Valo. A hneď po môjom zvolení učím človeka, ktorý bude na plný úväzok sa venovať práve kontaktu a vzťahu mesta a mestských častí, tzv. Ombudsman pre mestské časti. Ešte pred Vianocami bude známy a začne pracovať. Poslanci začali nové volebné obdobie s optimizmom. Na presadenie svojich plánov majú nasledujúce 4 roky.